Ráno nechávam v stichnutej mysli prúdiť obrazy ľudí môjho života. Učím sa modliť ako Pavol. Modlím sa, aby vaša láska čoraz viac rástla v poznaní a v každej skúsenosti. Modliť sa pre Pavla znamená prijať si v Bohu tvoj celoživotný rast v láske. Prirodzený cyklus života takej predstave však protirečí. V prvej polovici života rastieme, no v druhej ubúdame. Ako je to s rastom v druhej polovici života? Rastie moja láska? Ako starnem, som vo svojich vzťahoch čoraz triezvejší. Uchvátenie zaujímavými a pôvabnými ľuďmi, typické pre obdobie mojej mladosti, ustúpilo pokojnej triezvosti a realizmu. Od ľudí už nečakám viac, než viem, že môžem čakať. Je to rast alebo ubúdanie? Najprv je tu láska ako potreba. Milujem ťa znamená potrebujem ťa. Tak dieťa miluje rodičov. Neskôr je tu oceňujúca láska. Milujem ťa znamená som tebou uchvátený. To uchvátenie ma naplňa. Potom prichádza rozumejúca láska. Milujem ťa znamená rozumieme si. Si mi podobný. V priateľstve s tebou nachádzam sám seba. Potvrdzujem si svoju hodnotu. A je tu i empatická láska. Milujem ťa znamená súcitím s tebou a chcem ti byť nápomocný. Motivuje ma vedomie, že ma potrebuješ. Každá z tých lások má v sebe čosi podmienené. Čosi, čo ma obracia späť ku mne samému. Mám ťa rád, lebo si krásna, lebo si charakterný, lebo si múdry, lebo ma potrebuješ, lebo ťa potrebujem. Prvotné podoby lásky sú iba zárodkom lásky. Treba ich rozvinúť k nesebeckej láske. Mám ťa rád bez príčiny. Vidím hodnotu v tebe samom, bez podmienok, bez dôvodov. Milovať takto znamená uvidieť za ľudskou biedou Božiu slávu v človeku. Predčasom som na tom najnepravdepodobnejšom mieste v Tesku uvidel zázrak. Starý, asi 80-ročný muž tlačil na invalidnom vozíku svoju starú ženu. A ona zas tlačila pred sebou nákupný vozík so skromným nákupom. Obaja sa usmievali, živo gestikulovali, pomaličky sa posúvali pomedzi regály. Žena vyberala tovar, muž ho vkladal do košíka. Ich nálada kontrastovala s hektickou náladou naokolo. Aká láska môže spojiť starenku a starčeka. Ich vášeň vychladla, zmysly otupeli, telo zvedlo, myseľ sa zatemnila. Čo zostane po všetkom tom ubúdaní? Pavol sa domnieval, že poznaním a skúsenosťou môže láska rásť. Nie je to naopak? Sladká posadnutosť zamilovanosti či čarovný súzvuk spriateľených duší sú možné iba vďaka určitej ilúzii. Za svoju silu vďačia tomu, čo o milovanom ešte neviem. Čím viac ťa poznám, tým skromnejší je plameň môjho očarenia. Poznávam tvoj tieň, skrytú stranu tvojej tváre. Láska poznaním nerastie, skôr ubúda. Aké poznanie mi prináša skúsenosť? Čo pozná 75-ročný muž s prenikavejšou istotou než 25-ročný mladík? Pozná seba samého, svoje hranice, svoj hriech, to temné, tvrdé jadro, čo sa znova a znova derie do centra a chce byť predmetom všeobecného rešpektu. To tvrdé jadro, ktoré vždy znova a znova lásku zrádza. Pozná svoje omily. Najviac zo všetkého som sa mýlil, keď som si bol najviac istý. Poznanie pochádzajúce zo skúsenosti má pri najlepšom iba obmedzenú cenu, napísal T.S. Eliot.
Poznanie nanúcuje schému a klame. Lebo schéma je nová v každom okamihu. A každý okamih je nové a ohromujúce hodnotenie všetkého, čím sme boli. Jediná múdrosť, v ktorú možno dúfať časom, je múdrosť pokory. Tá je nekonečná. Jediným trvalým plodom poznania pochádzajúceho zo skúsenosti je pokora. V nej sa mi otvára nekonečno. Je to cesta rastu ubúdaní. Pokora jediná môže živiť lásku tak, aby rástla, i keď ubúda. Pokora ma zbavuje ilúzií o sebe samom. Preto mi pomáha prijať ťa i tam, kde som stratil ilúzie aj o tebe. Pokora zbavuje lásku podmienok, ktoré som jej kládol. Čím hlbšie zostúpim do pokory, tým viac priestoru pre lásku sa vo mne otvára. Tak láska rastie, ubúdaní.